má pokrk ponižovania. Haló? Mám skvelý nápad. Muž proti žene. Mužský šovinista proti feministke. Bez urážky, si feministka však. A neprávosti. Víťazovi ponúkate 8-krát viac ako víťazke, máme menej divákov? Muži sú jednoducho k tomu stvorení. Nič proti vám, je to biológia. Najsledovanejší tenisový zápas. Keby ma niektorá z vás chcela vyzvať, viete, kde som? Zavolaj mu, beriem to. Jej dá šancu. Problém je, keď chceme niečo viac. Len kúsok z toho, čo máte vy. Vtedy to už nezvládaš. Vybojovať viac. Budem najlepšia, aby som mohla niečo zmeniť. Súboj pohlaví. V sobotu o 20:25 na Pluske.